Čaute motorradiaci, vítajte pri tomto videjku, v ktorom zhrniem svoje skúsenosti, pozitíva a aj negatíva veci od značiek Dainese a AGV, v ktorých ste ma mohli vidieť lietať uplynulé dve sezóny. Je toho naozaj dosť, čo som podostával od Dainese a od AGV. Koniec koncov v tomto outfite ma môžete vidieť takmer v každom videu. Toto sú nohavice model denim. Som s nimi veľmi spokojný, najmä preto, že obsahujú elastán a môžem sa v zakrutách dobre rozkračovať, môžem si dobre vysadať, čiže mi dovolujú takú športovejšiu jazdu. Tieto textilné topánky, také členkové, to je model Metropolis. Tiež ich dosť často nosím aj v civile, pretože sa rýchlo obúvajú, rýchlo vyzúvajú a celkom dobre vyzerajú aj pri civilných veciach. Mám kopec takýchto civilných tričiek, ktoré nosím tiež doslova ako keby každý deň. Ďalej táto kožená bunda, tiež vo veľkej väčšine videí, model Zaurax, ja ju mám bez chrbtového chrániča, pretože na nej nosím airbagovú vestu Smart Jacket, ku ktorej sa dostanem. A model Zaurax, túto koženú bundu, tiež som si obľúbil nosiť aj v civile, pretože ona má také trošku mekšie chrániče a nevyzerá to doslova v civile, ako keby som bol nejaký Robocop motorkár. No a Smart Jacket, to je vecička, ktorú mám na sebe, že úplne každý jeden deň. Väčšinou teda na tejto koženej bunde, s ktorou som že mega spokojný. Takže takto Smart Jacket, určite ste ma videli vo veľkej väčšine videí s ňou. Takže takto to asi vyzerá. Ak mám na test nejakú turistickejšiu motorku alebo idem na nejakú turistickejšiu dlhšiu jazdu, tak používam model Tempest 2, čo sú nohavice a bunda. Nohavice sú naozaj skvelé, oni majú aj nepremokavú vrstvu, samozrejme vrátane bundy. Tú vrstvu nepremokavú si vyrába Dainese samo a musím teda povedať, že niekoľkokrát som zmokol, ale oblečenie pod tým som mal úplne suché. Tempest 2 nohavice chválil som veľmi chrániče, pretože sú doslova veľmi dlhé a sú, ja by som možno povedal, že aj rovnaké, ako sa používa v kožených kombinézach. Takže takto nohavice. Bunda veľmi lahučká, taký naozaj trištvrťový, veľmi klasický strih, žiadne nejaké výstrednosti alebo niečo také. Tiež ju mám bez chrbtového chraniča, pretože na tejto bunde tiež nosím Smart Jacket. No a potom, keď mám nejakú športovejšiu motorku alebo keď idem na okruh, tak si na seba dávam kombinézu. Táto je dvojdielná, je to model Avro DR. Práve to DR znamená, že je to airbagové oblečenie. Tuto je taký veľmi masívny chrbticový chránič, v ktorom je ukrytý celý ten airbagový mechanizmus. Ja som našťastie tento rok ani raz nepotreboval niečo také, aby mi ten airbag pomáhal na ceste alebo niekde na okruhu. Ale veľká spokojnosť s touto kombinézou. Dobre v nej človek vyzerá, je celkom pohodlná, čo sa nie vždy dá o kombinézach povedať a naozaj vyzerá veľmi dobre. No a pod kombinézu potom nosím samozrejme aj chladiacu vrstvu, najmä v takomto počasí. Je to príjemnejšie, najmä nemáš otlačenú tú sieťovinu spodnú priamo na koži a cítim sa v tom naozaj o niečo lepšie a dokáže to pomôcť potom aj keď sú napríklad trošku chladnejšie dni. No a zároveň ku kombinéze alebo k turistike nosím aj tieto rukavice. Sú také naozaj že veľmi jednoduché a športové. Nemám tam žiadnu nepremokavú vrstvu, naozaj vyslovene iba čisto na športovanie. A potom tieto rukavice tiež ste videli v tisíc videách. Nosím ich na také mestské používanie alebo také naháče alebo také bežnejšie jazdy. No a ku kombinéze alebo na dlhšie trasy potom nosím čižmy, je to model Nexus 2, to už sú takmer legendárne čižmy, s ktorými som že mega spokojný. Oni sú tiež nepremokaví, tiež je tam tá vrstva D-Dry, nikdy v živote ani kvapka vody vnútri nebola a teda jazdím dosť aj v daždi. Naozaj Nexus 2, veľmi podarený produkt,
s ktorým som nanajvýš spokojný. A potom tu mám zopár drobností na čistenie kombinézy. Mám tam kuklu, ktorú používam čoraz menej. A mám tu aj takýto čistiaci sprej, ten je od Makofu. Je to vecička, ktorú môžeš používať na vonkajšie vrstvy, aj na vnútorné. Ja to dokonca používam aj na čistenie interiéru prilby. Spotrebujem takýchto sprejov za sezónu možno aj 5. Tie veci potom veľmi pekne voňajú. Naozaj je to veľmi, veľmi šikovná vec a každému to odporúčam. No a tým pádom sa dostávam aj ku prilbe. Je to model K6 od AGV. Je to vec, s ktorou som úplne že najviac spokojný. K6 mi slúži 2 roky tak, že jazdím s ňou na okruh, jazdím s ňou po meste, lietam s ňou v daždi, v chlade, v týchto horúčavách, ktoré sú, a vždy obrovská spokojnosť. Naozaj AGVčka je perfektný produkt. Ja som o nej spravil aj zvlášť video, to vám sem niekde nalinkujem. A odvtedy, čo som robil to video, som naozaj ešte žiadne iné negatívum, okrem toho jedného, ktoré som tam spomínal, nenašiel. Mimochodom, to negatívum bolo to, že tá prilba niekedy, keď ju nosím v ruke, že tak zvykne vrzgať. Neviem, či sa mi to teraz podarí napodobniť na mikrofón. Takže asi to počujete. Je to iba na jednom mieste, tuto hore, pri nose to robí, ale vyslovne je to iba vtedy, keď tú prilbu nosíš v ruke. Je to také potom trošku, ja neviem, nazval by som to, znie to tak lacnejšie alebo čo, ale inak, akože čo sa týka funkčnosti tejto prilby, aj to, ako vyzerá, ako ladí so všetkými motorkami, ktorých mám za rok, že veľa, tak to je obrovská spokojnosť. S airbagovými vecami súvisia aj iné okolnosti, a to napríklad to, že ich takmer nikdy nemôžeš prevážať v príručnej batožine. Pretože vnútri je aj bombička, sú tam kábliky a tak ďalej, takže vyzeráš proste jednoducho na tom rengene ako nejaká chodiaca bomba, ale tým pádom nemôžeš si to brať so sebou do lietadla, musí to ísť dole do podpalubnej batožiny, to sa týka aj tej kombinézy. Je to vec, ktorá naozaj ti tým pádom trošku predraží jednoducho tú prepravu lietadlom, pretože inak sa toto zmestí veľmi pohodlne do ruksaku. No a zároveň potom súvisí s tým aj to, že aj keď je to v tej podpalubnej batožine, ty tu musíš dopredu cez počítač aktivovať taký shipping mod. A jednoducho, keď prídeš na to miesto, kam chceš jazdiť, tak áno, ten shipping mod dokážeš deaktivovať a zapnúť tú vestu bez toho, že by si potreboval počítač. Ale keď už ideš tým lietadlom naspäť domov, tak jednoducho vtedy na to potrebuješ počítač. Je to trošku zaťažujúca vec, keby to Dainese spravila aspoň na mobil, že by tam mala nejakú aplikáciu, ktorej si to dokážeš naklikať, tak je to oveľa jednoduchšie, ale naozaj Dainese to spravilo tak, že to funguje iba cez počítač. Dá sa to samozrejme nejakým spôsobom toto oklamať, jednoducho odpojíš nejaké kábliky vnútri, ale je to čisto taká dosť neoficiálna metóda, ja by som to nikomu nejako veľmi extra neodporúčal, no ale sú to také veci, ktoré jednoducho súvisia s týmito airbagovými vecami. Samozrejme, 2 roky je dostatočne dlhá doba na to, aby som si všimol aj nejaké menej pekné veci, ktoré sa týkajú týchto vecí. Dainese, niektoré boli spôsobené externými okolnostiami, niektoré som si spôsobil ja sám a niektoré spôsobilo aj Dainese. Napríklad tento znak, toto logo Dainese bolo niekedy tu na pravej strane, na pravom ramene tejto bundy, ale jednoducho mal som na sebe ruksak, dával som si ho dole a tie opraty boli príliš natesno a ten znak strhli. Našťastie sa mi ho podarilo nájsť, ale ešte som nenašiel spôsob, ako ho dať naspäť bez toho, aby som sa musel báť, že mi jedného dňa počas jazdy odletí, tak ho nosím takto aspoň vo vrecku zatiaľ. No a podobná vec sa mi stala aj s koženou kombinézou Avro The Air. Tam mi jednoducho odišiel tento zips, ale tam treba povedať, že to bola výrobná vada Dainese a doslova, pretože ten zips bol príliš natesno prišitý k tomu lemu kože a jednoducho, ako som si tú kombinézu zapínal, tak ten lem kože jednoducho vytlačil ten bežec z tej zubkovanej časti a musel som celú kombinézu poslať na reklamáciu. Našťastie to bolo tiež počas zimy. Dainese tú reklamáciu vyriešilo, došiel mi naspäť taký pekný list. Naozaj kombinéza bola voňavá, čistúčka. Veľmi, veľmi pekne to opravili a odvtedy sa nič také nestalo. Potom boli také drobnosti, na týchto topánkach Metropolis sa mi roztrhli šnúrky, to už sú naozaj, že vyslovene by som povedal drobnosti, ale jedna z takých vecí, ktoré ma doslova mrzeli, boli
boli tie, ktoré sa týkali tejto airbagovej vesty Smart Jacket. Ona sa mi dvakrát rozhodla, že jednoducho nebude sa zapínať. Raz sa to stalo našťastie počas zimy, čiže tá reklamácia ma až tak nemrzela, ale tento druhý raz sa to stalo už počas plnej sezóny, kedy človek potrebuje jednoducho jazdiť a potrebuje tú vestu mať na sebe. Ten problém nebol doslova, že žiaden iný, ona sa dokázala dobíjať, dokázala komunikovať s počítačom aj všetko, ale nechcela sa zapnúť. To znamená, že pri jazde bola neaktívna a tým pádom som ju na sebe vôbec ani nemusel mať. Toto je vec, ktorá naozaj zamrzí popri tej cene, ktorú človek za tú vestu zaplatí a popri tom, že očakáva od nej hlavne v tej plnej sezóne, že ju bude môcť využívať a že sa na ňu bude môcť spoliehať, tak jednoducho vtedy to posiela do Talianska. Trvá to nejaký čas, človeku tá vesta chýba, musí si tam do tých bund náspäť dávať chrbtičaky a podobne. Takže to bola vec, ktorá ma naozaj že doslova mrzela. No a potom je to už iba vyslovene taká drobnosť, že to nie je, že na reklamáciu alebo niečo také. Týka sa to týchto čižiem Nexus 2, pretože tieto zipsy, ktoré oni majú takto vzadu, sú úplne že nechránené a sú zozadu. To znamená, že všetok bordel z motorky, aj voda, aj prach, aj kamienky, blato, všetko ti ide sem. Nepremokne to, to naozaj drží, to som si už niekoľkokrát overil, ale jednoducho ten zips, potom keď ho otváraš, tak proste je to niečo, čo má úplne, že cítim to ako medzi zubami, keby som mal to blato, keď to musím otvárať také špinavé, ale tie zipsy zatiaľ fungujú v poriadku, ja to vždy vyčistím, aj tie zipsy premažem, takže nič sa im nestalo, ale možno do budúcna, keby Dainese zapracovalo tie zipsy z boku, tak ako to majú iné čižmy, tam sú ešte tie zipsy potom aj prekryté a tým pádom sú aj oveľa viac chránené. Ja sa stavím, že je to preto, že sú to Taliani a tam im prší oveľa menej a takéto veci ich vôbec nemusia štvať. Oni tam neriešia také veci, ktoré riešime my, ale to je naozaj, čo sa týka tých menej pekných vecí ohľadom Dainese, úplne všetko. Tak ešte taký lightový update týkajúci sa rifly denim. Presne toto sa mi stalo včera, ako som odchádzal z nakrúcania videa o veciach Dainese, kde som ich chválil. Jednoducho roztrhli sa v tom najslabšom mieste. To je presne rozkrok. Presne tam, kde sa šúchajú kráčaním a rozkračovaním a tak ďalej a potom tam zvyknú prasknúť. Možno som to nečakal iba tak skoro. Tieto denim rifle odišli po 18 mesiacoch, ale musím povedať, že každodenného používania nosím ich na všetky možné motorky a počas zimy som ich nosil aj v civile. A zároveň treba povedať aj to, že sú to jedny z najjemnejších motoriflí, aké som kedy mal v ruke alebo na sebe. A možno práve preto sa to stalo tak skoro. No ale musím im aj poďakovať, naozaj mi veľmi, veľmi dobre slúžili a veľa sme toho spolu polietali. Ale teraz už pôjdu do motocyklového neba a ja si vyberiem. Normálne som rozhodnutý pre ten istý model. Normálne tak veľmi som s nimi spokojný, že si znova zoberiem denim. Motorradiaci, všetky tieto veci, ktoré som vám tu ukázal a vymenoval, používam počas tých dvoch sezón takmer non-stop. Naozaj, ja jazdím povedzme 300 dní v roku, aj keď prší, aj keď sneží, aj v tme, aj keď je naozaj že pod nulou. A to opotrebenie, ktoré je na týchto Dainese veciach, je naozaj minimálne. Ja sa o tie veci starám, čistím ich, naozaj vyzerajú dobre. Kohokoľvek z vás stretnem a bude sa chcieť pozrieť na niektorú z tých vecí, tak rád mu ich ukážem. Nehanbím sa za to, naozaj tie veci vyzerajú len o maličko používanejšie než vtedy, keď som ich bral pred dvoma rokmi zo showroomu. V tomto smere som z Dainese veľmi spokojný a takisto treba povedať, že každá nová vec, ktorú vidíš vysieť niekde v predaní, aj keď je to bunda za 70 eur, vyzerá dobre, ale sám sa seba opýtaj, či bude tak dobre vyzerať aj povedzme o dve sezóny. Budeš jazdiť aj v chlade, budeš jazdiť aj keď prší, budeš jazdiť aj keď je zima a nehovoriac o tom, čo sa deje, keď spadneš. Dainese má všetko už dlhoročne podchytené mnohými skúsenosťami a mnohými jazdcami po celom svete. Naozaj tá voľba tých materiálov, aj to, ako to vyzerá na človeku, keď je mimo motorky, tak to je niečo naozaj, že wow. A ešte jedna dôležitá vec. Hovoril som o tých airbagových veciach, tie sú čoraz populárnejšie, čoraz viac jazdcov ich má, vydávam ich na cestách, ale treba povedať jedno a treba to povedať nahlas. Airbagové veci ťa nenaučia lepšie jazdiť a airbagové veci z teba nespravia nesmrteľného jazdca. Zapamätaj si to, je to veľmi, veľmi dôležité. To, že máš na sebe airbag, neznamená, že môžeš ísť rýchlejšie a nič sa ti nestane. A to, že máš na sebe airbag, neznamená, že môžeš ísť väčší náklon alebo že si môžeš viac dovoliť a že sa vrátiš v jednom kuse domov.
Airbagové veci ti iba pomáhajú zmierniť následky toho, čo sa stane, a ani to ti negarantujú v 100%. Jednoducho niekedy môžeš naraziť do takej prekážky, na ktorú airbag jednoducho nemá. Na toto myslite, motorradici, je to veľmi dôležitá vec a zároveň nechcem, aby ste sa báli tých airbagových vecí alebo niečo také, je to perfektná vec. Veľa jasov je takých, poznám ich osobne, ktorým to zachránilo kožu a doslova. A naozaj takéto airbagové veci odporúčam, ale treba myslieť na to, že nespraví to z teba lepšieho jazdca, alebo že sa vrátite domov úplne bez zranenia napriek pádu. Ďakujem slovenskému zastúpeniu značiek Dainese a AGV, že mi všetky tieto veci poskytli. Pre mňa je to v istom zmysle aj česť, pretože ešte ako malý chlapec som v telke pozeral tých borcov, tých racerov, ako sa naháňajú po okruhoch vo veciach Dainese a AGV, a dnes takéto veci nosím aj ja. Motorradiaci, ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Prosím, kliknite si aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čaues!